No co Bankdovín? Máte dobre si ho fotím. To je Bankdovín? Tvojho toho. Už ja to tie krabice mám. Hej, dej. A reďa prste na Daj mu. To Bankdovín, hej, taký slušný. Chudáro, ja fotím. Lámo da kamerino. A čo chceš? Krabica by šiptý mal ruku. Ale Ujo nám dá pivo. Čo chceš? Daj nám pivo, ty kokote jeden. Pivo nám daj. Kokota vám dám. Ó, tá Ujo není dobrý, nie? Koľko je? To je, čo by ste povedali našeho Kdovina? No daj kokot veľký. Hej? Hej. A ty čo na ňo povieš? Piela mi navrí. Kokot, dobrý. Hej? Tá ja kokot. Tá po tebe vy kurce všetké. Starý. Buzer. Áno, Všetkého vám dám a jedlo, všetko, tak jak? Tak nemôžete Furt som taký zvyk u vás, aby vás poražil. A piva nechceš dať. Ale piva nechceš dať. Ty starý cap. Ó, Ja cap, ukáž ísť, uvidíš, jaký cap. No tak vyjde sa. No poď. Ideš na... Otočí. ale Ujo bardzo dobrý, on všetkého dáva. I kokota dáva. Tak čo by ste povedali našeho Uja? Koľko ho poznáte? Vidíte, jak cíka ho? Koľko poznáte Uja? Múke, kačo men dela na kina kana niečo. Ale dám už jebe do hlavy. Koľko poznáte Uja? Rok. Rok? Rok ho už je jebeš, hej? Hej. Dobre. A vy, pán Milanku? 5 mesiacov ho poznám, toho kokota. Na kravetu, na kravetu, na kravetu,